Z času na čas mi tu gazdovia donesú takéto nože. To je spodný diel z pluhu, keď sa ore. Po našom je to lemeš a tieto časti sa kujú, hej, čiže z zhodou okolností tu mám nejakých 6 kusov, ktoré treba urobiť. A ešte tu mám jednu takú sekerečku, kde pán si myslí, že z toho ešte bude sekera, ale vravel, že chce použiť len túto časť, takže ja mu to len skúsim trošku vyťahnuť. K železu ako takému, ja som privoňal vo vagónke v Trebišove, kde som nastúpil ako majster na obrobňu. Je to dielňa, kde je veľa strojov, veľa ľudí. Tam, keď som otvoril dvere, pamätám aj dneska, otvoril som oči, nadýchol som sa a som cítil vôňu železa, ktorú do dneska mám tu na nose. A takto nejak, proste k tomu železu som došiel a zlúčil som to do nejakej takej, už ten oheň a železo mi dáva najviac. Nie preto sa hovorí, že železo by sa malo kúť za horúca, ale je to svätá pravda, lebo keď je tuhé, s ním nepohnete. Ja proste to teraz potrebujem takto urobiť, aby som to mal tu na tej zemeguli, aby to bolo plastické. Už je to trošku veľa, lebo už taký priemer není. Si to dokážem pekne zrovnať. Nepotrebujem, Maria, môžeš zobrať. A tu si to niekde pripnem, kde mi treba. Prvé veci vznikali tu na garáži. Mal som jednu kovadlinu z kolanice. Mal som požičanú kováčskú výhňu, v ktorej som ani nevedel naložiť ohňa, to je jedna. A dva, nevedel som ani, aké uhlie používať, lebo mi to za prvé nikto nepovedal, nikto mi to nechcel povedať a kováči tu na okolí nie sú. Čiže musel som sa všetko učiť sám. Vtedy som pochopil, že proste, keď to človek robí sám, naučí sa to podľa vlastných chýb a má úplne iný štýl, ako majú ostatní. Čiže je podstatné, aby ste vedeli ako. A najpodstatnejšie je, že tá tvorba musí výjsť od vás. Nemôže to byť tak, že proste budete niekoho kopírovať. Chcem mať svoj štýl, chcem mať, ukázať seba a robotu, ktorá prakticky bude mňa nejak podpisovať. Že proste keď sa na to človek pozrie, tak povie, toto robil aj Perieši, 100%. Túto pojazdnú dielňu som presne zotovil kvôli tomu, aby som mohol chodiť na takéto akcie a aby som autenticky mohol predvádzať kovácké remeslo. Hlavne kvôli ľuďom, ktorí chodia na takéto jarmoky a hlavne kvôli deťom. Deti v dnešnej dobe nevedia, čo to je práca, čo to je fyzická práca, čo to je kováctvo ako také, čo to je tradičné kováctvo a tu na to uvidia. Tak, ale jemňučko, tak búchaj po tej vidličke, dobre? Tak. Vidíš? No dobre, ale musíš dávať pozor. Keď pracuješ, tak musíš dávať aj pozor. S dvomi ručkami chyť, do dvoch ručok, tak. A buchaj silnejšie, tak, aby sme zrovnali pekne, výborne, no vidíš. Perfekt. Moje hobby v tomto duchu sú presne títo panáci, ktorých som si vymyslel. Mám ich už asi 7 alebo 8. Nikdy nemám v hlave to, že proste a zajtra budem robiť takého, alebo zajtra budem robiť takého. Je to proste tak, že veľa vecí je zo šrotu. Tu na tých kopách je proste to, čo je pre mňa, by som povedal niekedy, až životudárne. A z toho potom vytvorím to, čo je niečo aj pekné. Ľudia vyhádzajú skoro všetko a pre mňa sú tieto veci niekedy fakt až ma bolí, keď vidím, že čo dokážu ľudia vyhodiť. Breivik, keď vystrelal tých ľudí, tak ľudia húfne nosili do osla rúže. A dvaja kováči z Norska sa rozhodli, že proste urobia pamätník. A proste z tých rúží sa urobí také veľká plastika, krásny monument. A každý tam má svoju vysáčku, odkiaľ je, proste kto to robil a tak ďalej. Čiže ja som urobil takú veľkú zbierku. Nazbieral som 28 rúží. Teraz na jeseň zrejme, keď bude trošku voľnejšie, sadnem do auta, pekne pôjdem do Norska, odnesiem chlapcom rúže, pokecáme si, porozprávame, potrasieme rukou a budeme nejakom takom osobnom kontakte. Čo sa týka mojej rodiny, mám dve dievčatá, ktoré sú v tom najhoršom veku, aký môže existovať, a to je puberta. Oni dokážu presedieť hodiny a hodiny na internete. Tak som im zabezpečil takých dvoch malých, veľkých, živých tvorov. Sú to poníci, o ktorých sa treba starať. Málo kto vie, ale kovácké remeslo to je najstarší zubar. Hej, ale kováč je aj doktor pre kone. Daj. Lebo toto tu sú koníkové chodidlá a toto musí mať stále čisté, lebo táďal toto ho bolí, potom ho nevie dobre chodiť. Dobre. Tak. Do budúcna plánujem urobiť kovácké múzeum, pretože múzeum kováctva na Slovensku nie je.
Bude to stará klasická drevenica. A toto tu je to, čo by som chcel. Čiže toto bude celé kovácké múzeum, bude to kovácky dvor. V tom kováckom dvore sa bude predvádzať remeslo kováctva. Tu bude v tejto miestnosti budú tie naše výrobky a tak ďalej. Tu bude nejaký office a toto bude kovácka dielňa vnútorná, toto bude vonkajšia. Hej, tu Sarka bude zametať celý ten chodníček a ty budeš plevať. Dobre? No, pekne daj hore strechu, zakry to. Tak, čiže takto nejak bude vyzerať. Pozri, vidíš? Máš tu veci svoje už? Ešte nezobral som nič. Naučiť sa na takomto letadle pilotovať, respektíve ovládať takýto stroj, si myslím, že dá dosť veľkú zručnosť a preto je to taká moja vízia do budúcna vedieť lietať. Chcem vidieť z vrchu, ako vyzerá ten pohľad na zem. Medveďa, Ďuďko, vidíš?